Vinergetic Premium Passive je autorské riešenie spoločnosti Oknoplast. Má vymedzený tvar krídla a špeciálne vytvorený rám, ktorý obsahuje dodatočné rebrovanie pre upnutie okenných závesov. Vinergetic Premium Passive je prvé plastové okno, v ktorom je použitá kozmická technológia. Je to materiál s najlepšími tepelnoizolačnými vlastnosťami na svete – aerogel. Doteraz sa využíval pri stavbe kozmických lodí alebo ako izolačná vrstva v skafandroch astronautov. Aerogel je charakterizovaný najnižším súčiniteľom prestupu tepla medzi látkami v pevnom skupenstve, vďaka čomu je dokonalým doplnením tradičnej oceľovej výstuže. V okne Vinergetic Premium Passive sa spájajú dokonalé statické parametre s veľmi dobrými tepelnoizolačnými vlastnosťami. Moderný tepelnoizolačný systém Vinergetic Premium Passive je spojenie pevnej oceľovej výstuže, viacnásobne ohýbanej v krídle a uzavretým profilom v ráme a unikátnej termickej bariéry Spaceblock. Tá sa skladá z aerogélu použitého v ráme a vrstvy z polyuretánovej peny, ktorá sa nachádza v krídle. Vďaka revolučnej konštrukcii môže byť tento model použitý v pasívnych domoch. Okno Vinergetic Premium Passive je možné doplniť izolačným štvorsklom, ktoré obsahuje argón alebo kryptón. Okno so sklom vyplneným kryptónom dosahuje súčiniteľ tepelného prestupu na skvelej úrovni 0,6. Oknoplast sa postaral aj o neopakovateľný dizajn. Vinergetic Premium Passive sa odlišuje modernou, zaoblenou líniou profilu z vonkajšej strany. Celok doplňa príslušenstvo z línie Design Plus, navrhnuté spolu so známym rakúskym dizajnovým štúdiom Kiska, ktoré projektuje pre spoločnosti ako Audi alebo KTM. Líniu Design Plus tvoria kľučky s minimalistickým tvarom a bezpečnostné čapy, ktoré zabezpečujú ochranu pred vlámaním. Ďalej líniu doplňajú elegantné kryty kovania, ktoré významne zvyšujú estetickú stránku týchto prvkov a zjednodušujú ich údržbu. Moderný vzhľad, vynikajúce tepelnoizolačné vlastnosti a bezpečnosť robia z okna Vinergetic Premium Passive skutočné okno budúcnosti.